Vítajte vo Vše svet podcaste. Rozhovory o všemožných miestach, všetečných ľuďoch a všelijakých nápadoch a plánoch, ako spoznať svet. Cestujte s nami každý útorok v spolupráci s Deníkom Zme. Kmeň kostlivcov, lovcov pavúkov či kmeň horiacich hláv. Toto nie je kast z Indianu Jonesa, ale skutočné kmene, ktoré dodnes obývajú papú Novú Gvineu. Ahojte, ja som Tina Paholík-Hamárová a vy počúvate cestovateľský Všesvet podcast. Ja som Lukáš Ondarčanin a so sprievodcami Dominikou Fostrovou a Tomášom Mateovičom sa dnes budeme rozprávať o ich súkromnej ceste po tejto krajine na pobreží Tichého oceánu. Napríklad o tom, nakoľko Papuáncom prekáža, že ich stále označujú za ľudožrútov, či o tom, koľko dolárov a prasiat musí ženich zaplatiť za nevestu. Papua Nová Guinea je naozaj krajina pre skúsenejších cestovateľov. Medzi jednotlivými miestami, respektíve kmeňmi, sa často musíte presúvať letecky alebo loďou, lebo cesty jednoducho nie sú. V niektorých regiónoch krajiny vo Veľkom Fičia omamné betelové orechy a paradajkové víno. No aj napriek tomu má extrémne zaujímavú a rozmanitú kultúru, ktorú môžete na mnohých miestach spoznať v autentickom svetle. Vítame vás vo Všeset podcaste. Ahoj Tomáš, ahoj Dominika. Čaute. Ahojte. Ahojte, vítajte. Tešíme sa, že sme sa opäť stretli po tom, čo sme mali takú prípravnú session a mám pocit, že máme veľa materiálu a veľa tém, o ktorých sa dneska môžeme rozprávať. Lebo my sa vždy stretáme na pivku. <laughs> teda Tomáš, s tebou už máme dve takéto kola, Dominika s tebou jedno. A ono to potom tak nejako ide samo, nie? Popri tom pivku, to rozprávanie. Na tom pivku to ide úplne úžasne. Tak aby sme neboli akože stratení, tak aby sme si aj dneska donesli pivka. Dokazujem, že naozaj. A kto chcete, môžete si dať. Ponúkame vás. Je piatok večer, my to preberieme dneska veľmi uvoľnenie. Snáď budete mať dobrý feeling z tohto podcastu aj vy. A teda budeme sa rozprávať dneska o Papuji Novej Guinei, kde asi veľa ľudí nemá šancu vycestovať. Neviem, je tam nejaký limit? Nie je tam limit, je to limitované vlastne iba vízami, lebo ten vízový styk je, že mesiac to trvá vybaviť tie víza a nevždy sú schválené. Je to ako sa daný úradník zobudí. Uh -huh. A nie je to limitované napríklad aj peniazmi, že dá sa za normálne peniaze dostať do Papuy Novej Ak človek vychytá lacné letenky, tak sa dá. Čo znamená lacné letenky? O, okolo do tých 2000 eur sa tam dá dostať. Tam Aha, späť. Až tak? No. Áno. Okay. Ale Ej. tam, keď už je človek, tak je to podstatne lacnejšie, lebo aj do hlavného mesta, teda do Pormorazby, keď sa dostanete, tak potom si už iba fakt vyberáte hotel, či v nebezpečnej alebo nebezpečnejšej štvrti. Uh -huh. Dobre, uh, rozumiem. Najprv ale chceme vás predstaviť, aby sme to <laughs> prekonali toto. Takže Dominika a Tomáš, vy ste manželia, teda, aby som to povedala. Máte ináč veľmi pekný príbeh, to neviem, či chcete rozoberať, ale veľmi ma to baví. Váš, váš svadobný príbeh. Taký veľmi rýchly. Po dvoch mesiacoch v Amerike sme sa vo Vegas zobrali. <laughs> Takže akože manželia sme, ale zatiaľ stále legálne iba v Amerike. Doma to ešte nejak sme to nespečatili. Okay. Ale už dva roky sme oslavovali minulý týždeň. Áno, a už sa na to aj dva roky chystáme, že to bude aj oficiálne na Slovensku. Je to super, podľa mňa, super story, naozaj. A ešte, neviem, myslím, že sa ťa to pýtala, Tomáš, ale oddával vás Elvis? Bola tá možnosť, ale... <laughs> za príplatok, Áno, všetko sa dá za príplatok, prí ale inak svába v Vegas je celku vlastná záležitosť, takže možno raz niekedy, to by chcel. Ale nie, to nám prišlo, že asi je to už too much, ale nakoniec nás oddávala taká veľmi príjemná pani, vyzerala ako Iveta Radičová. Takže, <laughs> Naozaj myslím, Takže bolo to také, že taký domáci šmrnc to mal. Krása. Naozaj veľmi pekný príbeh. No a teda, aby sme uh, vás predstavili, tak vy ste obidvaja pracovali v nejakých svojich životných obdobiach ako sprievodcovia uh, cestovní. Tak ktoré sú také vaše obľúbené destinácie alebo aspoň kúty sveta? Za mňa musím povedať, že Kostarika sa mi veľmi, veľmi, veľmi páčila. Chcem sa tam aj vrátiť určite. A naozaj táto Papuánova Gvineja, chceme tam ísť spolu zase budúci rok, lebo teraz sme tam síce boli 10 dní, ale videli sme naozaj ako jednu ulicu z Bratislavy. Uh -huh. Tak na mape. Ale ty si tam bol prvýkrát teraz, hej? tiež? Teraz som tam bol, áno, prvýkrát. Najprv som tam bol s klientami a potom sme si teda povedali, keďže Dominika sprevádzala v Austrálii, že sa stretneme na Papuinovej Gvinej a si to tam trošku zbehneme spolu. Aké milé rande. No, no. Na Papuji, jasné, môžem, štvrtok? No, skoro tak to aj bolo. <laughs> Naozaj, iba sme pozreli, že či tam niečo letí v ten daný deň. Letelo, kúpili sme letenky a bolo vybavené. Za mňa je to asi Madagaskar. to, to bolo akože aj môj detský splnený sen, tak aj preto. A nádherná krajina, úžasná. Potom mám veľmi rada Maroko a presne táto Papua. Že to bolo tak iné od všetkého, čo som zažila, že to, tam sa chcem vrátiť určite naspäť a spoznávať viac. Uh -huh. Zrejme to nie je veľmi turistická destinácia, ak to berieme tak, že tam stretávate, neviem, davy turistov. To ani náhodou, pretože ako vieme, tak turizmus je hlavne o pamiatkách a Nová Gvina je o všetkom inom, len nie o pamiatkách. Keďže tam sa dá nájsť naozaj pri hlavnom meste pamätných zdrojov svetovej vojny a sme skončili s pamiatkami. <laughs> Naozaj ani žiadne Teraz budem zdieť extrémne stereotypne, ale že totémy, alebo niečo také? Totémy oni veľmi nevyznávajú. Skôr je potom tam taký prírodný park, to volajú, kde žijú, poviem to, že ako v zoo zvieratá, ktoré žijú na Papuji Novej ale nie vždy i máš šancu ich vidieť vo voľnej prírode a tam majú napríklad na rôz... tým, že Papua je taká veľmi členitá, čo sa týka aj povrchu, ale hlavne tých ľudí, čo tam žijú, tak majú aj také maličké ostrovčeky a v tomto prírodnom parku mali takú jednu stavbu z dreva, ktorá slúži na jednom ostrove v jednom vlastnom kmeni. Nikde aj v žiadnych iných kmeňoch to nemajú a mávajú každý rok v tom súťaže, kto má najkrajšiu takúto stavbu a tá stavba vlastne slúži na odkladanie sena. A teda... Veľmi špecifické je ozaj, naozaj. Veľmi. A teda primárne, ako hovoríš, tak na papu sa chodí kvôli tej prírode a kvôli tej kultúre, kvôli tým kmeňom a spoznávaniu tých miestnych zvykov. Bol to vlastne dôvod, prečo ste tam tiež išli? Ja som to asi brala tak, že ako dieťa som o tom počula, videla nejaký dokument a vlastne som nevedela úplne, že čo mám od toho očakávať. Čiže vidíš iba nejaké obrázky nejakých kmeňov a ja som si stále myslela, že my pôjdeme niekde strašne ďaleko do prelesa a že ma možno trafi nejaká šípka a, <sík> a umrem. A že to bude to dobrodružstvo. Čiže trošku taký skreslený obraz, ale... Trošku Indiana Jones. Áno. Takže ja som vlastne asi dúfala, že to bude trošku v tomto štýle. A nebolo to tak zrovna, ale vlastne aj tak to stále stalo za to. <sík> Veľká škoda, že ťa teda je trafila tá šípka. Podľa mňa by to bolo oveľa zábavnejšie. No, ale teda na si povedzme teda, ako sa dostaneme do tej papuji. Už sme naznačili, koľko asi môžu stať letenky, ale ktorá je taká najpravidelnejšia linka? No záleží to samozrejme o to, odkiaľ človek letí, ak teda ide z Európy, tak z Viedne cez Dohu alebo Dubaj, do Hongkongu alebo Singapuru a stade ide vlastne priamy let do Pormoresby, do hlavného mesta, alebo potom ak človek napríklad že začína nejaký Nový Zeland alebo Austráliu, tak z Austrálie sa letí z Brisbane alebo z Cairns. Uh -huh. Moje obľúbené mesta. Ale teda trvá to v pol života nie, kým sa tam dostaneš minimálne z Európy. Z Európy, ja som letel do Pornmoresby, bolo to 27 hodín čistého času lietadla. OK, ale tak s prestupmi sú to minimálne prestupmi... nejaké dva dní. Áno. Plus, minus. Odlietal som 24. a 27. ráno lokálneho času som prišiel do Pormoresby. Je, je to proste na opačnom konci sveta? Nie úplne doslova, ale naozaj ďaleko? Je to už kvázi súčasť Polinezie? Áno. Pri Pacifiku, čiže treba počítať s tým, že je tam aj veľký časový posun, že asi máš jetlag, keď priletíš a tak ďalej. Čo sa týka možno nejakých miestnych letov, už keď sa tam chcete dostať, tak vy máte takú obľúbenú leteckú spoločnosť, viete nám porozprávať troška viac o nej? Tak tá letecká spoločnosť sa volá Air New Guinea. Tento názov si radšej nezapamätajte. A oni sú takí špecifickí, že mne sa stalo, že keď som sedela na letisku a čakala som na svoj pred hlavnom meste, tak som videla také smutné tváre, že tam posedávajú. A keď som sa potom niektorí ľudí spýtala, že teda čo sa deje, tak oni niektorí že 2-3 dní tam sedia na tom Bože letisku. Môj. Pretože proste z, ničoho nič, akože zrazu 5 minút pred odletom oni zrušia ten let. Takže veľmi nespolahlivý, čiže tie lety tam nie sú zrovna veľmi pravidelné. My sme si to vlastne um, na konci nášho pobytu zažili sami, že vlastne kvôli tomu, že niekto nenatankoval lietadlo, tak my sme potom zmeškali naše medzinárodné lety a zostali sme, a tak, no, o dva dni dlhšie mm. na Papuji. Takže a človek sa vlastne s nimi úplne nevyháda. Hlavne vám nepovedali pravdu o tom, že. Áno. Oni sa, oni že sa dva tvári, proste, Že, že, že tvárili. Vlastne riešia moju letenku a potom po tých dvoch dňoch povedali vlastne, že ju nevyriešili. No, tak. Mm -hmm. Tak... Dobre, tak to, ne, to zabudnite hneď takto v úvode. Nebudeme to ani ďalej rozoberať, ale teda, ak sa chcete dostať na Vapu, Novú Gvineu, je to náročné, treba víza a tak ďalej a tak ďalej. Najlepšie je možno ísť cez nejakú sprostredkovateľskú spoločnosť, ale však to je o tom potom. Ešte jednu otázku, že koľko stoja tie víza? Víza stoja 120 eur na osobu. Mhm, čiže dosť. Tak, akože na čtverne, by dosť. som povedala. Na to, že tie víza reálne ani nekontrolovali na hraniciach, tak dosť tak môžete skúsiť ísť aj bez biznes, napríklad, dajte nám potom vedieť, ako to dopadlo, ale tak vo všeobecnosti to asi nie je lacná krajina na cestovanie, napriek tomu, že není kokos na vrcholku HDP. Nie, nie je ani lacná, um, ono strašne závisí. Človek vlastne všetko, čo tam ide robiť, tak by mal mať dopredu zarezervované. A vlastne už potom záleží iba od toho, že koľko je tam sám vlastne chce minúť. Na nejaké suveníry, kupovanie masiek a mh, pitia. Alkohol. Alkohol, presne. Ktorý tam nie je úplne a lacný. ani na ich pomery. Ale podľa mňa sú aj drahšie krajiny určite na navštívenie, že mne to teda neprišlo až tak strašne drahé. No, aby sa nikto nepredstavoval ako relatívne chudobnú krajinu, tí ľudia tam nežijú v nejakom luxuse, predpokladám, mm -hmm. ale že tie služby sú tam možno, že tak ojedinelé, že to predražuje vlastne ten prístup pre iných turistov tam. Lety aj ubytovanie. Je to hlavne kvôli tým letom a tomu ubytovaniu. Presne tým, že z hlavného mesta sa dá letieť do štyroch alebo iba piatich miest, odkiaľ človek musí alebo sadnúť na nejakú MHD, alebo ho tam niekto už čaká s transferom, tak je, je, to hlavne náročné aj časovo, a ako aj Dominika hovorila, aj psychicky je to mm. náročné, hlavne na tých letiskách. A naozaj my, keď sme tam boli, tak najväčší náš výdavok bol za transfer z jedného miesta do druhého, lebo tým, že je tam obmedzený aj počet aut, auta majú naozaj iba tí najbohatší a hlavne aj auto doviesť z hlavného mesta, pretože z hlavného mesta do zvyšku krajiny nevedie cesta. Uh -huh. Do hlavného mesta a z hlavného mesta sa dostanete iba lietadlom alebo loďou lebo proste nie, nie je tam infraštruktúra, nie sú tam cesty. Takže aby vy ste sa dostali napríklad z bodu A do bodu B, je vás dajme tomu 5, dve auta naraz je obrovský problém niekde nájsť, tak potom napríklad lokálni partner robia tak, že oni si prenajmú autobus, ktorý slúži ako MHDčka a odvezie iba vás. Ale vy si musíte zaplatiť, ako keby ten autobus išiel plný v tých časových intervaloch, ako vás vezie. Mm. A tá krajina je relatívne veľké, to tak 10 krát väčšia ako Slovensko, takže tiež s tým treba rátať, 14 krát. Okay. Poďme troška na tú bezpečnosť, lebo keď sa hovorí o Papujinovej Guinei, tak možno čo čo ľudí napadne, tak poprvé, že to nie je nejako bezpečná krajina. potom asi druhý stereotyp bude, nedávno sme sa o tom rozprávali aj s Martinom Navratilom na Fidži, tak to sú ľudožrúti, ale k tomu sa my asi dostaneme. Vedela, že druhá bezpečnostná, <laughs> druhá bezpečnostné varie, varovanie Nezviem. je, či vás tam je <laughs> Ale teda ako je to s bezpečnosťou, tak všeobecne cítili ste sa tam bezpečne? Mne napríklad nepustili von ani z letiska, kým reálne pre mňa neprišiel transfer. Tam ma tí strážnici upozornili, že ako náhle ja opustím brány letiska, tak v podstate okamžite mi môžu zobrať batožinu. Mm. Čiže naozaj sa so tam čakala, kým ten transfer neprišiel. A v podstate aj preto je potrebné mať všetky veci vybavené dopredu, pretože vlastne vtedy vy stále máte doprovod. V podstate tí, tí miestni ľudia, ktorí slúžia ako váš doprovod, oni sú s vami stále. Kamkoľvek sme sa pohli, aj dokonca keď sme v podstate chceli ísť niekde konečne len tak sami, že sme zdrhli, oni hneď utekali za nami. Ja som teda necítila, že ma ide stále niekto okradnúť, ale asi ten môj pocit, že som OK bol práve kvôli tomu, že som stále bola chránená tými domácimi ľuďmi. Uh -huh. no. Áno, samozrejme. Čo? Máš dva metre. Čo? Čo? A teraz ho strátila nič. Ale v tom, na tom letisku, kde ťa nepustili, on to bolo v Port Moresby. Čo nie, to bolo už v Goroke. OK. To bolo už v Goroke. A ten rozdiel je samozrejme ešte, že či je človek v meste, alebo je v dedine. V mestách a vlastne popri cestách medzi dedinami je to nebezpečnejšie. A potom sú aj niektoré oblasti, kde je ako keby turisti ani sa nevedia teraz dostať práve kvôli tomu, že tam vlastne uh, miestni prepadávajú autá. Uh -huh. Ale už potom, keď sme sa pohybovali po dedine, tak tam to bolo úplne v pohode. To viete povedať, kde sú takéto oblasti? Je to napríklad od mesta Monhagen, keď sa ide do mesta Tary, kde žije uh, kmeň Huli. Oni sú takí veľmi známi, takí veľmi farebne sa malujú, aj chlapi, oni sa chcú čo najviac podobať na vtáky. Uh -huh. uh, tak tam teraz sa nepúšťa ani MHD, ich lokálna, pretože vyčíňa tam teraz nejaký gang, ktorý prepadáva proste všetky auta, ktoré idú, lebo je to vlastne jediný zdroj príjmu. Takže je to tam naozaj teraz dosť nebezpečné na, to, na tomto úseku a rovnako aj teraz majú nejaké, nejaké problémy dva kmene medzi sebou, takže uh -huh. aj to je tam ešte dosť problém. A asi ešte potom aj na hraniciach s tou západnou Gwineou, hej s tou indoneskou Gwineou. Áno, tam sú stále problémy, pretože sú jeden ostrov, dve krajiny a nemajú medzi sebou vysporiadané, že komu čo patrí, pretože niekomu patrila nejaká časť územia v minulosti, zrazu to patrí niekomu úplne inému. Aj v roku 2023 tam bola taká veľká medzikmeňová, nazvime to bitka, ale viac sa tam zabíjali tí ľudia, ako sa byli. Tam boli možno tie šípky, Dominika, keby si ich <laughs> Budúci rok. Dobre, poďme sa trošku ešte viacej ponoriť do toho, že ako presne funguje tá spoločnosť. Jednak by som sa chcela nadviazať na to, čo si už naznačil, že teda hovoria iným jazykom. Úradný ale jazyk, pokiaľ viem, je tam angličtina na Papuinovej gvineji. A potom je tam niečo, čo ste pozvali, čo ste pomenovali ako Tokpisin, to <laughs> je tiež skvelý názov ako z kartu nejakého filmu a to je že že lokálny jazyk, ktorý ale znie ako angličtina, hej? On znie ako angličtina, ale taká rozdrtená. Keďže človek keď to tam dlhšie počúva, tak už trošku rozumie, že o čom sa asi rozprávajú. Ale teda nie úplne. A oni vlastne sa učia angličtinu bežne v škole, takže deti sa vlast... deti musia rozprávať po anglicky ale nie je to úplne taká čistá angličtina, že mm -hmm. tak, taká tak lámavá v podstate, keď sa sem rozprávajú po anglicky, tak veľmi lámavou angličtinou. Medzi sebou sa teda oni rozprávajú to k pisinom a potom ešte vlastne každý jeden kmeň má svoju vlastnú reč, takže tých rečí je tam vyše 800. Oh, až 800 kmeňov tam je, hej, že v celej krajine. Koľko ľudí takto žije v tomto kmeňovom zriadení? Záleží to o to, že na akom veľkom území napríklad ten kmeň žije až teda 82% ľudí žije mimo mesta. To znamená, že žijú na vidieku, v kmeňových zriadeniach, v dedinách alebo iba tak po džungli, lebo ešte stále žijú kmene, ktoré žijú svojim tradičným spôsobom, že sa nestretávajú úplne že so žiadnymi inými ľuďmi. Sú napríklad aj niektoré kmene, ktoré, aby vy ste navštívili, tak musíte mať ochranu armády. Musíte zaplatiť armádu, aby s vami išla na ochranu. Hmm. lebo proste k tým kmeňom nikto nechodí. Všetko sa dá vybaviť samozrejme, všetko stojí peniaze, ale vybaviť sa to nakoniec dá a je to pre vašu ochranu. Hmm. Ale aby som teda pokračoval, tak my, čo sme boli, tak bol to kmeň Asaro, ktorý pozostáva vlastne 60 z desiatich menších podkmeňov a týchto ľudí bolo okolo 4000. Takže bola, bol to taký menší kmeň, lebo po tom, čo sme boli napríklad v dedinke Mindyma, tam žil tento kmeň skeletonov, tak tých bolo 27 pod kmeňov a už ich bolo cez 30 hm. tisíc. Čiže že... to je také komunitné žitie. Áno, oni to, oni to nevolajú, že žijú v dedine, ale oni žijú v komunite. A majú medzi sebou, ty už spomínal nejaké konflikty, ale že tak interagujú medzi sebou, alebo sú tam naozaj tie, že v podstate sú izolované a, a, nestretávajú sa s tým druhým kmeňom? Alebo že kmeň kostlivcov sa nikdy nestretol s kmeňom vtákov. Oni sa medzi sebou stretávajú. Je úplne aj bežné, že si napríklad muž vezme manželku z vedľajšieho kmeňa, je to bežné. A potom majú aj také strety, ako sme zažili aj my, že sme mali ísť už ráno na letisko a bol tam stret, že jeden muž dal facku farárovi z druhého kmeňa. Takže mali aj takýto stret a potom si to oni musia nejak medzi sebou vybaviť, že sa príde jeden druhé ospravedlniť. prevedlniť. Inak potom napríklad blokujú cestu. A tak to si viem predstaviť, že, ako, že keby dal niekto spaprať na farárovi z hornej Marikovej facku, to je príklad, ktorý sa k ľuďom mohol stať, tak sa blokuje cesta hlavne celá dedina utlkla. <laughs> ale pointa v podstate je, že nemajú medzi sebou akože už nejaké že bitky. Že mm -hmm. vojny, že by niekto teraz zlopa to vyšší na seba, to nie. Že skôr akože dobre, upchajú nejakú cestu, ale príďte sa ospravedlniť. Aha, že je to také smart veci. Áno. aké okay, to je milé. inak ešte jeden fun fact, prepáčte, doplním k mojej otázke dávno pred tým, tým jazykom, že vraj oni majú nejakú vlastnú papuánsku posunkovú reč. To je veľmi zaujímavé, že to, to je iná ako normálna posunková reč. Mm. Tým, že neviem rozprávať ani našou tradičnou posunkou rečou, teda nie je rozprávať, ale neviem teda ukazovať. Ale áno, je to jeden zo štyroch jazykov, ktoré sú najviac rozšírené na Papuinovej Gineji, tak je to vlastne aj papuánska posunková reč. My sme ju nezažili, lebo v našom okolí, kde sme boli, tak rozprávali týmto tok písinom, ale je to ako jeden z úradných jazykov na Papuinovej Gineji je papuánska posunková reč. No a čo tu ľudia žrutí? A toto slona uh, z he, Lebo je to vlastne téma, na ktorú poľa mňa oni sú asi je trocha alergickí, že už je to taká vec, o ktorej sa veľa hovorí. Pan intended. Pýtali ste sa na to a je to vlastne vec, ktorá zrejme už asi nie je veľmi aktuálna, teda, ale vy ste zažili aj nejakú takú demonstráciu, tak domníka skús nám troška porozprávať o tomto. Áno, no my sme sa išli pozrieť vlastne do kmeňa, ktorý sa volá Max. a oni teda... Uh, s, neviem teda, či sa hambia, ale minimálne netaja, že teda si boli do žrúti, dnes už nie sú. A išli sme sa tam vlastne pozrieť v podstate ako keby na také divadelné predstavenie. Oni nám išli ukázať, ako fungovalo toto ľudožrúctvo. A sami sme nevedeli, že vlastne čo nás úplne bude čakať. Takže sme si sadli na takú drevenú provizornú lavičku a teda oni tam nabehli, mali na nosítkach reálne dieťa živé, trčali mu dole nohy. A na tom dieťati mali v podstate také ako keby lístie. A postupne tam nejako pobehovali, hej, niečo nám ukazovali a, a zrazu len začali vyberať ako keby kúsky mesa. Takže vtedy sme zostali, že aj my taký, že fú, že čo sa deje. A teda potom sme sa ich pýtali, že čo to bolo a bola to nejaká jahňacina pripravená v nejakých špeciálnych sure. šťavách. Ale že vyzeralo to veľmi autenticky. Teda. Vyzeral, Takže vyzeralo to, ja, že brutálne. Alebo... Uh, nie, že oni to ukázali, že ako keby už majú mŕtve, v podstate mŕtveho toho človeka. To Predstavenie naozaj famózna. ale bolo to super, lebo tak toto nevidíš zrovna každý deň. A fakt to zahrali tak, že my sme tam proste sedeli s vypleštenými očami a sme si fakt mysleli, že je to reál. Takže uh, bolo to super, ja som si tam potom proste taká hlúpa turistka uh, láhla tiež na tie nositka, len neviem, ja si nemyslím, že zrovna veľa vážim, ale pre nich som asi veľa vážila, lebo nevedeli ma moc, nevedeli moc so manipulovať na tých, na tých <laughs> nosičoch, či čo to bolo. Uh -huh. uh, takže neviem, či by ma boli zjedli. Mm. Ale Napriek... teda nejako to neprežívajú, takže by boli vyslovene úrazení, keď si sa na to pýtali, hej? Uh, tiež záleží, akého kmeňa sa pýtaš. Ja som sa pýtal načelníka v kmeni Koslivcov a on povedal, že nie, na Papuji sa nikdy ľudia nejedli. Uh -huh. Takže niektorí to berú ako takú škvrnu na, na ich minulosti, že toto sa vlastne vo svete vie o Papujinoj Gineji, že proste tam jedli ľudí, ale... Keďže niektorí hovoria, že jasné, že sa tu jedli tí ľudia, tak asi si viem vybrať, kde, kde leží pravda. Mm -hmm. uh, a mňa ešte vlastne na tomto kmení aj to prekvapilo, že oni to meso jedli surové. Ja som čakal, že proste budú niečo vyťahovať, budú to opekať a oni vraveli, že nie. Proste zabili toho misionára a rovno ho jedli za surova. No však tatarak. No, dajme tomu. Bez vajíčka. A v cesnaku. A v cesnaku a rianky. Nemáme si, že cesnak je tam celkom populárny. Áno, cesnak tam je populárny. Ale toto napríklad mňa naozaj prekvapilo, že jedli tých ľudí surových. Hm. Že ich neopekali vôbec. Hej, ale teda neboli to skutoční ľudia, aké by náhodou niekto si postil až teraz. <laughs> tak, <laughs> tak, naozaj nie sú na papuji už aktívni kanibali, je to nejaká vec z minulosti, ktorá len teda ostala ako stereotyp vo svete a je zaujímavé, ako s tým pracujú naozaj tie kmene niektoré. Že... Ale tá čierna mágia tam ešte stále pretrváva, hej? Pretrváva najmä na pobreží. Takže tam je to také, že náme miestni hovorili, ktorí tam teda majú nejakých známych na pobreží, že ako keby to tam stále je a že sa, a mali z toho aj dosť rešpekt. Čo to znamená? No? My ako keby úplne ani nevieme. Oni to nevedeli ako keby úplne pomenovať, ale vravili, že keď je človek na pobreží, tak tam sa ti môže stať, že sa proste zapleteš do nejakých proste zlých vecí a vedia ti ovládať mysel a proste... Ok, ale to sú betelové orechy, ktoré ti ovládajú mysel, áno, ktoré hlavne, tam všetci žijú, nie? Hlavne hovorili, že naj, najhoršie, čo sa môže človeku stať, je, že ho černokňaži uriekne a naozaj sa tomu človeku začnú diať zlé veci. ochorie strati stratí robotu, vyhorí mu dom. Takže niečo takéto. A tým, že my sme to naozaj iba počuli a ne, neboli sme svetkom toho, možno aj dobre, <laughs> tak Naozaj to ľudia hovorí s takým presvedčením, že sme im verili, že fakt to tam ešte funguje. Uh -huh, rozumiem. Ale tie betelové orechy sú tam tiež. Áno, pretože betelové orechy rastú iba na pobreží. Tak a teda len pre niekoho, kto to nepozná, je to vyslovene taký orech, ktorý si olúpeš, rozžuješ ho. Prepačte, musíte mi to povedať presne, tento proces, lebo je dosť komplikované na to, aby ti to dobre zašlapalo. Ten pomer je extrémne komplikovaný prídeš na trh. <laughs> Chodí, alebo iba im, alebo po mesta, proste, hej, niekde. Uh, a teraz potrebuješ vlastne tri ingrediencie. Potrebuješ si kúpiť betelový orech, potrebuješ si kúpiť uh, prášok z lastúr, taký biely, a potrebuješ si kúpiť uh, stonky horčice. A v podstate urobíš to, že ty zakúsneš do toho betelového orecha, ako keby nakúsneš šupku a potom namočíš tú horčičnú stonku do toho bieleho prášku z lastúr odkusneš si a tebe sa potom vlastne zmieša no už vylopnutý orech s týmto práškom a s, s, tou stonkou z horčice a vlastne čo sa stane je, že strašne začneš sliniť, to znamená, že oni potom všade vyplúvajú také odporné červené flusance, to je, vlastne to je všade po zemi, sú červené flusance a v podstate sa ti spustí e, strašne taký príval energie, zosení ti teplo, a oni teda tvrdia, že potom majú strašne veľa energie. My sme teda jedenkrát to skúsili s nimi tiež večer a ja som mala pocit, že zrazu som strašne opitá proste tak, tak že horko a mne to úplne mi tak vyplo hlavu. Takže uh, mne stačilo, bolo to hrozné a fakt, že v kuse sme potrebovali z toho potom plúť. no a hlavne ti to rozkladá ďasná, vypadávajú ti zuby z toho, nie? Oni, oni na, na, to majú trošku iný názor, že akoby oni stále tvrdia, že im to spevňuje zuby, čo zase ja to neviem posúdiť, lebo nemám s tým až takú skúsenosť, ale áno, pravda je, že oni boli schopní odkusnúť si aj cukrové cukrovej trstiny a vlastne tie zuby im prežili, ale zase človek, keď sa pozrie na tých úsmevy, tak ako sú trochu také tragické. Že sú také oranžové, červené a dosť zúbomia vypadaných. Takže ja teraz úplne neviem, že uh -huh. či im to fakt tie zuby tak chráni, alebo im potom aj vypadávajú. No. A tam bola potom zase výhoda, že keď človek žuje ten betolový orech, tak nesmrdí mu z úst. To je veľmi fascinujúce. Hlavne keď prí, príde človek, ktorý sa na teba usmieva jedným zubom uh -huh. a Ide tak blízko, že už vstúpi do tvojej komfortnej zóny a začne na teba rozprávať z 30 cm, tak čaká, že ťa ovanie brutálny závan. Ceznak, ceznak a ľudské ano, cez, meso. Presne. A, ale vlastne tá chemická reakcia, ktorá sa im vytvorí v tých ústach, ktorá vzniká zožutím všetkých týchto troch prísad, tak ono to má takú, takú orechovo rastlinu, vôňu. Takže on ona to naozaj nebol, že smrad, ale bolo to znesiteľné. Veľmi sa mi páči, ako detaľne popisuješ ľudský tých. V tomto podcaste dáš zvukom, alebo lebo, lebo by som povedal... Toľkokrát boli ľudia v mojej konformnej zóne, že, <laughs> že, to, že to, to si sam... zapamätáš navždy. Mm -hmm. Už ste uh, spomínali vlastne ten kmeň Asarov. Ako ste sa tam vlastne dostali? že Keby ste nemali toho lokálneho človeka, tak uh, viete sa tam vôbec dostať? A čo ste tam napríklad robili s tými miestnými? Ja by som sa nedostala. Mňa by okrali na začiatku. <laughs> Dá sa tam dostať, keď človek príde vlastne do tej komunity. Tak ak napríklad o vás nevedia, tak vám proste povedia, že choďte preč. Že tu nemáte čo robiť. Uh -huh. Ak potom náhodou, že vytiahnete peniažky, alebo ste milí a vytiahnete peniažky, tak zavolajú náčelníka, s tým náčelníkom sa môžete dohodnúť nejak, ak má náladu a hlavne ak tam je, mm -hmm. pretože náčelník väčšinou... Chodí. Náčelníči, niekde? Áno, náčelníčí presne. A dá sa s ním dohodnúť, že by ste proste chceli ostať v tej ich komunite nejaký deň, dva, 3-4 je to už na vás samozrejme a viete si tam zaplatiť aj ubytovanie, ak tam majú napríklad. Lebo ak je to komunita, kde sú iba domy, kde žijú ľudia, tak tam reálne ani nechcete ísť do tých domov, pretože tam je, na Papovi majú neskutočne slabú hygienu. To znamená, že ľudia sa neumývajú každý deň, ja by som povedal, že ani každý týždeň. Umývajú sa, keď už je to, že naozaj, naozaj že kritické a veľmi cítiť, že sa veľmi potia a majú dlho na sebe svoje oblečenie. Takže aj keď napríklad, že sa idú umyť, my sme párkrát takýchto umývaní boli svetkami, vojdu do vody, mydielko je, šampón je, všetko je v poriadku, osúši sa, ale to isté oblečenie dá na, sebe, na seba, ktoré bolo už pred mesiacom prepotené. Mm -hmm. Takže veľmi, veľmi ich cítiť. To ste ako znášali túto hygienu, Dominika? Dobre, lebo z, z úst im išla aroma orechov. <laughs> Mne je strašne, my, tak je zlaté, jak to Tomáš, tak strašne, ja, tak obkúlkov okolo toho, no proste smrdeli hrozne, hej. Že 3 metre za nimi, to bolo akože aj málo, ale zase bacha, že skôr chlapi smrdeli, že ženy tam, tak z nich som to až tak necítila, zase ja som mala s nimi skúsenosť, že ženy, keď sa išli kúpať, tak oni si umýli aj, aj oblečenie. Uh -huh. Takže skôr tí chlapi boli takí, no. A vy ste mali um, teda dostatočne dostatok možnosti na hygienu. Áno, ja som sa raz okúpala vo vedierku a raz v rieke. <laughs> za dva týždne. <laughs> za, za týždeň. Takže také, že kúpelka s nejakou sprchou, výrivka, také to tam nie. čakať. Nie, no nie no treba v tých ekoloďach, ktorí sme bývali, tak akože kúpelňa tam je. Problém je, že ja teraz neviem, či oni ešte nemajú dostávaný ten vodovod, alebo im nešla elektrína, čiže vlastne tým pádom nejde čerpadlo. Takže síce tá sprcha sa na teba usmieva, ale voda z nej nepotečie. <laughs> takže ak chceš v sprchu... Tak a, a ešte aj teplú, tak vlastne si musíš požiadať a oni minimálne 2-3 hodinky ti tú vodu potom akože zohrievajú, kým reálne ti to donesú na izbu. A vedierkuje sa. A vedier, vedierkuje, vedierkuje sa, hej. Hmm. Takže raz sme sa takto vedierkovali. A teda ja som potom raz absolvovala teda kúpanie v studenej rieke. Aké aktivity ste tam s tým kmeňom vykonávali? Po večeru sme hrali Uno. <laughs> a pili. <laughs> Áno, tým, že... Vlastne elektrina je tam na, na takom princípe, že ak majú generátor, tak nahodia generátor. Ak nemajú generátor, je celý deň tma, ale aj keď majú ten generátor, tak sa nám stalo, že o 6 večer pustili generátor, 6:10 generátor vypol, tak sa pýtame, aký je problém, že zabudli sme kúpiť benzín, dneska elektrika nebude. <laughs> Takže potom sme sedeli pri čelovkách a... Hrali sme Uno, ale väčšinou to naozaj je, že tam večer naozaj niečo robiť a aj tí domáci sa odávajú týmto nerezťam, že betelové orechy, alkohol mm. a takto sa krátia chvíle. Ale cez deň ste hrali napríklad nejaký volejbal, som videl podľa záberu z Instagramu. Áno, tak my sme cez deň väčšinou vždy mali nejaké ako keby predstavenia, pretože človek si možno dnes myslí, že aj moja predstava to teda bola, sa priznám, že tí ľudia stále chodia nejaký pomalovaní na papuje. Ja ono to tak nie je, oni majú posledne normálne oblečenia, ale že ak ich chce človek vidieť v tom ich tradičnom, tak oni sa musia do toho obliecť. Takže my sme vlastne viackrát zažili, väčšinou to bola počas dňa, že prišiel nejaký kmeň a vlastne ukázal nám to ako nejaký ich folklór. Uh -huh. Čiže nejaké predstavenie, bol namalovaný nejaký miestny zvyk, čiže my sme vlastne dni trávili väčšinou čakaním, kým sa namalujú. Čiže človek si myslí, že už ide na predstavenie a ešte dve hodiny čaká. <laughs> Takže trošku ten time manažment tam není úplne zvládnutý, ale nevadí. Takže... Uh hej, že videli sme uh, teda ich kmene a zvyky, no a potom napríklad učili sme sa variť ich uh, tradičné jedlá. Okay. Alebo že sme sa išli prejsť v rámci komunity. Buď sme napríklad išli navštíviť školu, alebo sme išli pozrieť napríklad na vodopády, na nejakú ich posvetnú horu. Čiže my sme ten deň ako keby vedeli vždy nejak vyskladať. Vždy to bola kombinácia ako keby týchto všetkých aktivít. A popri tom vždy bol vlastne priestor, že sme raňajky, obedy a večer. Mm -hmm. Takže ono to vždy ten, ten deň bol nejak takto vyskladaný. A mali ste aj možnosť sa s nimi nejako kontaktovať, že napríklad porozprávať sa o ich živote a tak? Áno, my sme vlastne uh, veľa sa s nimi rozprávali a to, či už aj teda uh, on on spomínal, tak hej, uh, mali sme možnosť s nimi vlastne aj zahrať napríklad volejbal. Takže to bolo Milie. super. <laughs> <Ide laughs> Ale Alebo sme hladkali miestne, miestne prasata, takže to bolo... bolo tak <laughs> <super>. Povedzte sa <laughs> o tých prasetkách trošku vec, lebo je to celkom zaujímavé. Tie, že... tak, <laughs> áno, tak tie prasata sú tam strašne super. Oni vlastne, prasa je pre nich najväčší majetok, ktorý majú. A je strašne výhodné kúpiť ho, keď to prasa je maličké. Je, že vtedy ho vedia kúpiť za nejakých 50 na tiež nejakých 12 eur. Ale keď to prasa narastie na, neviem, 300 kg, koľko môže mať prasa kg, No už, keď je veľké. Nie, je to a pigy. A nie, nie je sú to, to, nie tak, je tak, to krásne, také, tak krásne. Tak krásne sú obrovitánske chlopate. Ja to práve teraz googlím, také chopate, že akože guineapig, že si, morské guine a pig prasiatko. Je úplne niečo iné. Ale prečo sa tak volá? Že to nie je pro ah. No tak vopádne, uh, už vlastne to veľké prasa už zrazu stojí uh, približne nejakých 300 eur, uh -huh. čo je zrazu obrovský majetok. A teda, aj keď muž si chce nejakú partnerku si nájde a chce si ju vziať, tak vlastne on za ňu musí zaplatiť, okrem toho, že možno, ja neviem, si rodičia nejakých 5-6 dolárov, tak tomu si možno vypýtať ešte nejakých 5 prasiat. Čo je ako to keby v celku dosť. Náš sprievodca lokálny, ktorý bol, tak on nám vravil, že on ešte doteraz nesplatil svoju manželku, lebo toľko si od neho vypýtal, takže on ešte stále spláca. To <sík> sa ma dobrú ženu. Ale majú to tie, tie prasatá, majú strašne super život. My sme teda fakt zažili, že sme sa išli pozrieť, jak miestni hrajú volejbal a zrazu proste prišlo prasa, láhlo si a sme ho škrapkali on a, a pozeralo meno, turnaj. Nie, Áno, volal sa pán a fakt proste on, on si tam akože sa rozvalil a škrapkajte ma. Proste, že žiadna ohrada, žiadny akože tmavý kúd, nič. Oni si jednoducho behajú celý deň, jedia čo chcú a na večer sú zvyknuté, že pán, pani zavolá a prídu na, akože sa schovať na noc. A ešte napríklad, takto si aj ľudia zarábajú tam v rámci komunity, že niekomu sa starajú o to prasa. Že aby napríklad, keď sme boli v tomto kmeni Asaro, tak bola jedna polovica dediny bola nad cestou, bola hlavná cesta, bola druhá polovica dediny a keď prasa chcel prejsť z jednej časti na druhú, tak musel ísť cestu cestu. Takže človek sa len staral o to prasa, aby ho niekto neukradol, aby ho auto nezrazilo, aby sa mu niečo nestalo. Takže Naozaj tie, o tie prasce je tam starané lepšie ako o malé deti. Mm -hmm. A keď si tak hovorila teda, že muž si kupuje manželku za prasata, akokoľvek to znie bizarne, ja, ja si viem predsa, že to je úplne normálne, tak aké postavenie tam majú ženy v spoločnosti? Ťažké. Keď som sa s nimi rozprávala s tými ženami, tak uh, niektoré mi vraveli, že, že sú aj rozvedené alebo že sú úplne šťastné v tých sťahoch. Uh, na papu je v podstate povolené mnohoženstvo, takže v podstate tam... Muž Jedinu môže môžu. mať aj, aj 4-5 žien, koľko v podstate vie a zabezpečiť nie? Áno, ale ako keby, že kde sa to najviac spravuje v praxi, je, že pokiaľ nejaká žena hľada prácu, za prvé je dôležité mať vzdelanie, ale to ešte neznamená, že, ten, že prácu človek dostane. Potom druhá vec je ďalšia, treba nejakým spôsobom podplatiť a dostať prácu. Ale ak sa jedná o ženu, tak tam ako keby sa musí za ňu prihovoriť muž. Muž to musí vyriešiť. Žena si tam sama prácu nenájde. Ty tam vieš ženu dokonca akože reklamovať, aj? Áno, áno, vieš. Pretože <laughs> <laughs> vlastne ty... Čo sú to za mizogynné reči? <laughs> tam to funguje trošku ináč ako u nás. Ja to rozumiem. Uh, takže naozaj, keď chlap, alebo chlapec požiada rodičov jeho partnerky, že teraz si ju chcú zobrať, rodičia povedia cenu, chlapec či už to zaplatí naraz, alebo to spláca, ako napríklad tento náš lokálny sprievodca, tak on si odvedie tú jeho manželku do domu jeho rodičov a ona tam začína teda u nich žiť. Majú tam aj taký zvyk, že žena prvý rok nemusí robiť nič, iba sa učí, že ako funguje domácnosť, o všetko sa stará teda manželová mama. A po tom roku všetky vlastne veci okolo domu prechádzajú na nevestu. A keď je napríklad, že... Lajbava, Lajbavá to nazvime, veľmi pekné slovo. Tak môže chlapec jej povedať, že proste, že vráca domov. Mm -hmm. Kejpenia, to, to, čo za ňu dali, síce rodičia nevrátia. No ani peť prasiat už nevrátia. No, ani peť nevrátia. prasiat, nič, nič nevrátia za tú dceru, ale proste povie, že vieš čo, teba živiť je horšie, ako keď tu nie si. Lebo napríklad nevie nič robiť. Alebo rovnako vie aj žena odísť od muža, keď napríklad ju bije, nestará sa o ňu, alebo... Pije, ja neviem, nejaké takéto problémy, tak ona sa môže tiež vrátiť k rodičom a to sa považuje za rozvod. Hmm. Ale tento rozvod vlastne nič neznamená, lebo oni sa môžu znovu dať dokopy a znovu ju musí odkúpiť od tých rodičov. Hmm. Takže ďalších 5 pressí musí pripraviť. A naozaj... teraz si možno povie, že 10, že sa hmm. naučila že nové veci. Keď je aj lajbavá manželka a teda pošlujú rodičia niekam preč, a, ale ten chlapec si stále chce, tak ďalších 5 prasiat musí zháňať. Toľko, koľko si povedia rodičia znovu. Kokos. Poďme sa ale pozrieť na teda ďalší kmeň, a to je Gimisave, takzvaný kmeň horiacich hlav. Dobre hovorím? Sú to dva odlišné kmene, ale hovoríš dobre, lebo žijú na tom istom území. Dobre, tak Gimisave. A aký ste mali tam zážitok? Lebo viem, že tam ste akože s nimi vyslovene prišli do takého blízkeho kontaktu. Tam sme mali veľmi pekný zážitok, teda ja obzvlášť. Mne vlastne Tomáš vybavil, že ma namalujú do ich tradičného odevu, aj oblečiu a, a teda aj namalujú. A vyzeralo to teda tak, že oni ma v podstate prezliekli, ako keby keď idú chýstať nevestu. Takže... Takže um, Las Vegas nestačilo, hej? Takže áno, vlastne už, už mali... krát sme mali svadbu. A ani raz na Slovensku. Až ani rys, raz a, a, Ani raz legálne. A bez rodičov. Ale prežili to. Pozdravujeme. <laughs> Áno, pozdravujeme. Už ďalšia bude doma. Ale uh, bolo to strašne pekné, lebo... Ženy už boli oblečené a vlastne ja som bola posledná, ktorú chystali. A tam bolo hrozne milé sledovať to, že čím viac ma do toho ich odivu obliekali. Predstavíme si to, že strašne veľa rôznych tráv na mňa vešali a proste malo so sa také obrobitanské náhradelníky, ja neviem, so zubami alebo s čím. Hmm. Takže takéto veci. A na hlavu napríklad mi dávali ako keby také zvláštne koruny. Ako keď sa dávali čepce. Uh -huh, uh -huh. U nás doma. Také okay. niečo som mala pocit, že strašne veľa vrstiev, kým vlastne som mala tú finálnu, poslednú korunu na hlave. A potom ma teda farbili oranžovou farbou. A tam bolo strašne práve to milé sledovať, že čím viac ma do toho celého obliekali a čím viac ma farbili, tým viac oni boli z toho šťastné. A potom mi podali také rozbité zrkadlo okolo do ruky, len proste taký črep. A keď videli, že ja som si to dala na tvár, tú, tú oranžovú farbu, tak oni za úplne že rozrehotali celé, boli šťastné, že oni nečakali, že proste ešte aj tvár si s tým nagiglím. Uh -huh. Takže oni okolo toho mali uh, strašne veľa srandy a tešili sa. A potom napríklad prišla aj originál plačka, ktorá ma tam oplakala. Uh, okrem toho som tam mala vlastne papuánsku mamu, že mi ukázať že toto je tvoja mama, ktorá ťa akože je vydať. Tomáš to mal najľahšie, on nemusel do sebo spraviť nič, jemu ma iba odovzdali. Ani, ani palmové listy? Dokonca ani, Ani len prasa za mňa nedal nič. Jemu to všetko nejak strašne ľahko toto prechádza. A a teda potom sme tak akože tancovali, spievali, no a potom sme sa teda z toho išli umyť a to je práve to, kedy ja som teda absolvovala to kúpanie v tej rieke. A vlastne to fungovalo tak, že sme sa vybrali všetky teda ženy, ktoré sme boli namalované, tak sme išli do teda vedľajšieho kmeňa, lebo tam bola rieka, išli sme sa kúpať. A v podstate nás tam bolo asi 6 nahých žien, čo sme sa tam spolu kúpali v tej rieke. A tým, že ja som sa pred nimi nejak extra akože nehambila a oni mi aj dosť pomáhali aj proste hneď ma objeli tou sudenou vodou, akože bolo to také, že mala som zimom riavky, ale akože super zážitok. Tak tým, že som sa nehambila, tak oni vlastne sa tak viacej predo mnou otvorili. Čiže ja som potom práve mala možnosť, keď sme odtiaľ už z toho kúpania išli znova naspäť do dediny, sa s nimi práve baviť o tom, že jak sa ku vám chlapi správajú, alebo mm -hmm. že ako žijete. A vtedy mi oni začali rozprávať, lebo ja som rozvedená, ja žijem tak a proste mi sa toto stalo. Čiže to bolo strašne super. No a práve tam potom som sa s nimi dohodla, že kúpime víno na večer, si nakázali, aké chcú. A mali sme vlastne potom večer s nimi párty. Že vlastne sme oslavovali, tancovali sme a pilo sa a proste bolo to super. No. A to víno asi nebolo nejaké extrémne dobré ani extrémne lacné, čo? Tam víno nemôžeme brať ako víno, ktoré poznáme my, lebo to napríklad okolo hrozna ani nešlo. <sklít <sklít <permitted flash plays> uh, je to vypálené ovocie? Banán? Nie je to ani vypálené. Oh. Práve, že človek, keď si chce kúpiť takúto lokálnu pochuťku, tak majú tri príchute. Jedno je teda zázvorové víno, ktoré je teda zo zázvoru. Druhé je zo stromových paradajok, ktoré sa volajú tamario. Je to tiež ovocie, nie je to paradajka, ako poznáme my. A tretie robia z bazy a predávajú to v takej... Sú to také plastové flaše, u nás sa v tom predáva motorový olej. Mm -hmm. <laughs> Takže naozaj taká plastová flaša. A keď otvoríte tú flašu, tak ešte to zasyčí, lebo to víno stále kvasí. Uh, burčiak nazvime to burčiak, mm -hmm. áno, lebo tiež sa, Taký to nedá, sa to nedá piť. Iba, iba tak. musíš ísť na kolotoče pri tom, lebo to, vždy to nedá. No, to, to, by možno aj lepšie chutilo, to je pravda. <laughs> A vždy to s niečím miešali. Podľa toho, že napríklad zázvorové víno bolo biele, tak to sa miešalo s fantou. Potom... Ale to sme my na vysokej škole, vodka, ano. vína, vína, nikto, nič, nie? Priznanie? My nie? sme nemali toľko peniazy, my sme iba... Vodka, vino, vine. Ha, My sme na tú vineu nemali. Poďme sa presunúť ďalej. Nie, nie, prepačte, ja chcem dodať, že zázvorové a bazové víno a tamario víno znie ako niečo, že by predávali na dobrom trhu. Áno, <laughs> znie to, to tak. Znie hip a fuck. možno, možno by to aj tak chutilo rovnako. No a vlastne, keď sme boli v tomto kmeni Gimisave, tak Dominika zhaňala, že poháre, lebo sa chystalo veľa ľudí, že príde na túto party, tak my sme kúpili sme ja 6 litrov toho vína, nejaké piva, nejaký rum. Čo si nakázali. Čo si nakázali. Aj to vínko, nie je to lacný špás, 2 litre vína stálo 50 kín, takže asi 13 euro, 12-13 mm -hmm. eur. Takže pomer cena-výkon, nič moc. To vôbec ako na svieca. Horšie. Mm, horšie. Aj chuťovo, aj cenovo. A tak Dominika zhaňala tie poháre, ale tým, že ešte iba dostávali aj tamtú ekoloč, my sme boli prví turisti, ktorí tam bývali v tejto dedinke, tak nezohnala toľko pohárov, ale nakoniec oni si poradili, lebo zobrali dvojlitrovú flašu, odrezali hrdlo a vlastne ten maličký kúsok, čo sa z flašky, kde je štupel, tak to používali ako taký, taký poldecový pohár. Komunitný pohár. Komunitný, áno. Zahrali sme si hru, Ide herpes dokola. Takže vždy niekto nalial, vypil, vrátil slečne, ktorá nalievala, tá naliala, podalo sa ďalej. A toto, ak tá dievčina za ten večerňaj spravila, ja neviem, 300 krát, tak ani raz. <laughs> Ty už si hovoril o tom malovaní, teda Dominika to zažila v tomto kmeni a Tomáš teba pre zmenu malovali v kmeni kostlivcov. Takže prečo sa volajú kostlivci a ako prebiehalo aj toto a čím je vlastne tak špecificky? Tento kmení kostlivcov má vlastne názov podľa legendy, kedy sa vybrala prieskumná skupinka z tohto kmeňa, nájsť nejaké jedlo do džungle a našli jednu jaskyňu, okolo ktorej bolo veľa kostí, tak išli sa pozrieť dnu a už sa ani jeden z nich nevrátil, tak potom zasadla teda náčelnícká rada a vyslala na to isté miesto bojovníkov, ktorí našli teda tieto kosti, ale už prišla noc, takže zaspali v tej jaskyni a v noci sa zobudili na nejaké divné pohyby, zvuky a uvideli, že tam žije obrovská príšera a nevedeli, ako stade odísť, tak jedine, čo im napadlo, že tak namalujú sa ako kostry a že hada im to prejde. Tak ako sa tak namalovali, tak tá príšera vlastne na nich nezareagovala a oni dokázali stade ujsť a nakoniec sa potom vrátili a porazili a zabili túto príšeru, tak preto sa volajú kostlivci a doteraz sa tak maľujú a vlastne aj ich predstavenie znázorňovalo. Bolo to také už divadelné predstavenie, nebolo to iba tak, že namalujeme sa, pofotíme sa a koniec ale reálne to mal hlavu a petu a oni týmto divadlom vyrozprávajú tento ich príbeh. A, a ty a... si do toho nejako zapojil teda? Ja som sa aj zapojil, pretože ma aj namaľovali ako jedného z nich. Bol som úplne na nerozoznanie, okrem teda očí, lebo ja mám modré oči a tam majú všetci čierne alebo tmavé oči. Tiež ma dva a pol hodiny malovali a vlastne kosti oni malujú zmiešaním hliny s vodou, takže je to také pobelšie. A čierna farba je zmiešaním popola s takým olejom a s vodou. Takže je to brutálne nice. olejové. <laughs> no, na niektorých <laughs> miestach áno. áno. <laughs> Uh, takže tiež ma dva a pol hodiny malovali, nakoniec som sa aj pridal do ich teda tančeku, povedali mi, že neboj sa my ti budeme hovoriť, čo máš robiť no len škoda, že mi to hovorili v jazyku Tok Pisin, takže som mal z toho ako keby na mňa kričali po turecky <túrch> takže, Ešte dobré, že si tanečník Ešte, že som bývalý tanečník presne, takže aspoň som dačo tam zahral, nakoniec som sa bol aj pokloniť všetci sa tešili veľmi pofotili sme sa a potom a traja chlapi hodinu a pol drhli <túrch> nedovolili mi samému, lebo chrbát si neumiem a hlavne to si tam... Papuanský hamam, hej? Áno. No že ťa dobre niekto brhlil. Toto bolo presne, čo sa im veľmi páčilo a boli sa so trošku aj vystrašení, že keď mi dali vrstvu toho čierneho popola dole, tak naša svetlejšia koža má tendenciu zrúžovieť, uh -huh. tak oni, že bože, že ty si rúžový, ja hovorím, že no. <laughs> že vedel, ale predtým si bol biely. že <laughs> no. <laughs> Oni to nechcí že nám sa mení proste farba okay. Ešte sa pristávame v dvoch kmeňoch, ktoré sa volajú Dust Shakers a, a uh, Insect Hunters. Aký je medzi nimi rozdiel, alebo čo bolo také špecifické pre nich? Ja poviem o Dust Shakers a Dominika nám povie o Insect Hunters, lebo tam sa zapojila zase ona. Takže kmeň Dust Shakers boli to vlastne chlapi, ktorým umreli manželky, takže sa z nich stali vdovci. A keď sa človeka stane vdovec v takejto komunite, tak vlastne mladšie dievčatá s nimi nechcú mať nič, nič, spoločné. Pretože už vedia, že už mali niekoho, možno nemajú peniaze, možno sa k ním zle správali, to sa už nikdy nemohli dozvedieť, pretože tie ženy umreli. Tak títo chlapi na seba vždy nahádzali popol, aby im to zakrylo nejaké ich črty, napríklad tela a nosili na hlave takú látku, kde vždy nosili popol a keď išli, tak to pred sebou striasali, aby im nebolo vina im do tvára, aby ich proste tie mladé devčatá nespoznali. Si doslova sípali popol na hlavu. Doslova. Doslova, áno. Vieš, ale to znamená, že niečo mali za ušami. Niečo popol. mali. Popol. Ne, to len vlastne, keď... tú hygienu. Áno, aj to. A vlastne, keď prišli potom za tými devčatami mladými, tak na papuji to bolo, že keď chlap chytí dievča za ruku a to dievča sa nevytrhne, tak to, sa to berie, že ok môžu spolu byť. No a, Bože keďže... môj! A? To, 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 čo by robili dievčata v lune napríklad, že ak tam nemáš ako utiecť. <laughs> Tým, že papuha je taká obrovská, tak tam utiecť máš kde a možno sa už nikdy aj nevrátiš. Aj. Takže týmto, že oni sypali ten popol pred sebou, tak tie dievčatá nevedeli, že sú to tí chlapi. Chytili ich za ruku, dievčata sa nevytrhli, tak zrazu mohli si nájsť novú partnerku a potom až keď zistili asi, že je to tento, no už bolo neskoro. Mm -hmm. Ináč oni majú, keď niekto zomrie, tak oni ho tam aspoň 3 dní oplakávajú, nie? To ste tiež, kde si zažili v jednom z tých kmeňov? Áno, ja som, to, ja som, to, zažil presne v tomto kmeni Kostlivcov. Vlastne deň predtým, ako som tam prišiel, tak umrala tam jedna dievčina, ktorá sa učila za kuchárku, ktorá bude že variť v tejto komunite. Dievča umrel na tuberkulózu, pretože na papuinoj je stále veľmi rozšírená tuberkulóza, takže treba si dávať pozor. A očkovať sa. Očkovať sa. Uh -huh. Nie je to tam povinné, očkovanie žiadne, keď dieťa na papu, ale odporúčam minimálne tú tuberkulózu. A naozaj to bolo, že trikrát za deň sa stretla celá dedina a revali. Či už naozaj, alebo proste iba vydávali tie zvuky. Bolo to hrozné a najhoršie bolo, keď nám nešla elektrina v noci a o 10. večer iba počuješ, ako niekto hučí a reve a kričí a ty nevieš, či sa ešte zobudíš, lebo nevieš, či to je naozaj niekde inde alebo sa to deje pred tvojou chatkou, lebo tam sa všetko ozýva, lebo tie chatky sú z prírodných materiálov, takže počuješ všetko, čo sa deje. Proste taká zombie apokalypsa. Bola to, no, to zombie apokalypsa by ešte bola aj celkom v poho. Toto bolo, ja som sa, podľa mňa, v živote za svoj život nebal tak. Nikdy. Okay. No, tak bola vidíš, hrozno. keď sme už pri tom, tak poďme k tým insect hunters. To sú ľudia, ktorí chytajú pavúky, keď už sme pri tých strachoch. Ak niekto naozaj nezvláda toto, tak si to, to by si užil, hej? Áno, tak to bol kmeň, oni vlastne fungujú tak, že sa zvykli veľmi veľa presúvať a aby dokázali napríklad v jednej ruke držať fakulu a v druhej ruke mať dieťa, tak oni si nosili piecku na hlavách, hlavne tam im tá piecka ako keby nikdy nezhasla. Je to také zaujímavé, ale proste tak nejako, že oni fungovali. A teda oni sa nám prišli ukázať a bolo to, bolo to zase také milé, lebo bol to vlastne ako keby pár a mali so sebou malé dieťa a ja som tak pozerala, že čo ten malý chlapček drží v rukách, také tri guličky. A vlastne potom sme zistili, že teda tie tri guličky, že to sú naozaj obrovitanské tri pavúky uh -huh. a že ich drží za nohy, takže vlastne akože trčali mu z ruky už len tie guličky. No a teda muž si klakol a na hlave mal takú nejakú hlinená, asi bola hlinenú piecku, tam mal založenú pahrebu a mama ako držala teda na rukách to dieťa, tak zobrala tomu malému postupne tých pavúčikov a ona na tú piecku položila zaživa teda tie pavúky a oni sa tam zažíva piekli. A keď sa dopiekli, tak sa potom spýtali, či si idem dať. Takže mm -hmm. uh, to bola taká tá stotina sekúnd, kedy som rozmýšľala, že či ozaj, ale si hovorím, že okay, že asi čo kdo tu ešte niekedy raz prídem a toto zažijem, tak som si vtedy povedala, že uh, jasné, tak ho to akože ochutnať. No tak otvorili brúško, tak dali mi zjesť z brúška a bolo to také nejaké... Bolo to Nie, bolo to také proste, také zvláštna, taká žltá hmota a chuť to tak nejaká kukurica. Taká, taká, suchá. Takže úplne v pohode to bolo, že nebolo to nič strašné. Oni tam potom mali celých tých pavúkov, takže ja som fakt z toho mala len taký akože sa nepovedalo. Kúsok, aby sa nepovedalo. Takú poslednú zastavku, ktorú ste mali, tak bol ešte ďalší kmeň Waterfall People a tam bolo zaujímavé to, že vy ste sa stretli s miestnymi deťmi v škole. Čo ich najviac zaujímalo, keď sa vás mohli takto pýtať? Alebo akože boli prekvapené, keď ste tam prišli? Tomášové tetovania všetkých. <laughs> a to nie len všetky v kuse zaujímali Tomášové tetovania. Tvoje nie? Ja ich nemám farebné. Ah. Áno, ich zaujímali veľmi moje tetovania, lebo ja mám všetky tetovania farebné. A... Aj sa mi stalo, že raz za mnou prišiel jeden chlapec a že, že bože, že ty máš farebné tetovanie, že ako to je možné? Vrajím, že tak Tater mal farebný atrament, že tak, tak mám farebné tetovania. A vrajím mu, že vedel aj ty máš tetovanie, mal na, na, ramene takú nejaký tribal alebo niečo takéto. A sa opýtam, že a tebe to ako robili? On, no, že, no veď, tak my zapalíme pneumatiku a stále máme čiernu farbu. <laughs> A ja si vrajím, že OK, tak tu sa tetovať teto nedám sa, teda. Teto, chcel, chcel si chcel si nechať, hej? Chceli sme sa dať potetovať, áno, ale nakoniec sme sa fakt nedali. A ja zbieram po svete a tak spapuj, možno, možno nie, možno niekde, niekde Ako ingde, Som rád, že som sa vrátil s oboma rukami, takže <laughs> som rád, že toto, tento, toto tetovanie som teda opomenul. No ale naozaj veľmi zau, zaujímali tetovanie alebo každé iné, tak chceli vedieť, aký príbeh u každému, ale tiež sa nás aj tie deti pýtali, že odkiaľ sme, že mu, mysleli si všetci, že sme strašne bohatí, lebo môžeme cestovať. Uh -huh. A my sme im vysvetlili, že my chodíme každý deň do roboty iba kvôli tomu, aby sme mohli cestovať a nie je to, že my si teraz povieme, že ideme na druhý koniec sveta, metaforicky samozrejme, ale tak Papua je vlastne na druhom konci sveta od nás. A naozaj si mysleli, že sme strašne bohatí a neší to pochopiť. Mm -hmm. že, lebo na naozaj, ak človek nemá vzdelanie, nemá prácu a keď nemá prácu, nemá peniaze. Takže potom iba čo si vypestuje, to môže ísť predať na trh a z toho má peniaze. A tam to končí. A tu začína zase ten začarovaný kruh. Keď má deti a nemá peniaze, tie deti nedostanú vzdelanie a tá rodina nikdy nebude mať peniaze. Jasné. Povedzte si nám ešte na záver... Uh mali ste takú akože rozlúčkovú párty. Ako prebiehalo to? Bola to veľká zábava? Extrémna. Rozlúčková párty sa niesla v duchu, že strašná škoda, že zrovna vtedy si pán náčelník nedal Betelový orech, lebo zrovna tak strašne veľa pil a tak strašne z neho ťahlo, že vtedy by som to najviac bola ocenila. Ale prebiehalo to tak, že nám objednali kapelu, takže prišla kapela, boli krásne pomalovaní a oni teda hrali hudbu a oni nám stále všetci tvrdili, že ale teda stále niečo spievajú iné. Ale v realite to bolo, že oni 2-3 hodiny hrali stále dokola tú istú pesničku a vyzerá, že asi sa iba jemne menil text. A teda my sme tam museli tak celkom poslušne sedieť. Ja som potom išla akože tancovať medzi miestne tanečnice. Ale vedľa Tomáša vlastne celý čas sedel náčelník, a on stále nám tak vysvetloval, že vlastne o čom spievajú. A že... Oni boli hrozne vďační, že sme tam prišli. Takže on vlastne vraví, že tak táto, táto skladba je, že sa strašne tešíme, že ste prišli. Tak hrala skladba. Potom nám povedal, že teraz ide skladba, kde budeme, vám ho... budeme spievať, že sa strašne tešíme, že ste, že ste medzi nás prišli. A znova sa zahrali tu i nejakú inú skladbu. Potom sa zvlášť tešili zo mňa, zvlášť sa tešili z Tomáša a toto, toto vlastne bolo asi dve hodiny a on stále vlastne veľmi sa len tešil. pod napitom stave nám to hovoril a stále sa nás chytal a hladkal nás a tešil sa. Takže takto nejak to prebiehalo, ale oni sa hrozne z toho tešili. Akože detská, hm. všetci tam tancovali, pílo sa. Takže oni dokázali sa dve, tri hodiny baviť na tú istú pesničku do kolečka. Ano a treba si predstaviť tú kapelu, že boli to traja chlapi, ktorí hrali na gitare. Jeden chlap sedel na štyroch rôzne dlhých bambusových trúbkách a hral na nej žabkami. <laughs> a potom tam boli dve panie, ktoré mali dobre cez 50, boli hore bez a krútili sa ako keby boli na drogách. Okay. Ja a to toto tým, bolo dve takže... a pol hodiny v kuse. Už keď sme sedeli vlastne pri našej večeri, tak už sme počuli, že a, bude zábava. Po hodine tej istej muziky sa vrajeme, že asi sa zvučia ale nie, to bola tá istá melódia dookola, aj potom, ako my sme prišli. A naozaj ten náčelník, ten už nevedel, že kde dať tie ruky. Už... Mne to bolo veľmi nepríjemné, že ma obchytkával 80-ročný chlap. Tak ja som radšej išla tancovať a tam ma obchytkávali tí tie 50-ročné tiety hore bez. <laughs> Chápem. A tak ja rozumiem tomu, že zase nevieš úplne hrať až také variabilné pesničky šlapkami na trúbky bambusové. <laughs> Ale ten bol, ten bol najlepší, lebo vždy sme vedeli, že prestala hrať gitara, chlap štyri alebo 6krát udrel a vedeli sme, že do 5 sekúnd pesnička končí. Vedeli by ste zahrať teraz Nie, Ona, ona pokračovala. To, to si presne vedela, že oni hrajú to isté, lebo tam bol vždy rovnaký moment počas nejakej pasáže, kedy zrazu prestali búchať s tými žabkami a potom zase začal buchať urabkami. Hmm. Takže. Takže jednoznačne odporúčate rozlučková partia. Na papu je jedinečný zážitok. Je to super a hlavne nám povedali, že objednali sme vám, tak toľko to budete platiť. A my a to... že ďakujeme za toto, ale my sme to nechceli. No ale už sme ich objednali. A toto nám doneste ako pitie. Áno. <laughs> Vždycky ste sa museli ešte aj deliť s cigaretami, pokiaľ viem, že keď bolo treba, tak sa platil v cigaretách ano. a predávali sa tam kusovky za nie lacný peniaz. Ano. Takže pripravte sa, keby náhodou niekto chcel vycestovať. Marsky, krátke. Dl ano. dlhé radšej. Dlhé, dlhé. <laughs> Ale aj tie vám zoberú, takže to je v poriadku. Takže keď človek chce cigaretu, musí kúpiť 5, lebo 4 rozdá aj jednu má on. <laughs> Rozumiem. Dobre, A na záver už iba spomeniem, že to hlavné mesto Port Moresby, vy si tam strávili bohužiaľ dva dní, ktoré si tam nechceli stráviť, pretože vám neodletelo to lietadlo. Hovorí sa o tom, že Port Moresby je naozaj najnebezpečnejšie mesto jedno z najnebezpečnejších na svete, tak je v prvej peťke. A teda netreba sa tam nejako asi premávať po uliciach a zároveň, ak som správne pochopila z vášho rozprávania, nič moc tam nie je vidieť. Pekný hotel. <laughs> hotel Airways. Áno, naozaj. Všetko, vám všetko, čo je vidieť v tomto meste, je ich národná banka, ktorá je aj na každej jednej bankovke. Uh -huh. Potom je to ich parlament dedinka Hanuabada, ktorá je na koloch, ale tam sa už nedostane človek, lebo tiež tam žije kmeň, ktorý dostal toto miestečko, že tu si môžete postaviť dedinu a oni, že kde? Veď tu je rieka. Oni, že ved na nej. Tak preto sú tam tie koly, a už nechcú ani domácich tam púšťať a potom je to ten prírodný park a sme aj skončili celkom v Pormorezby, že čo vidieť. Uh -huh, uh -huh. Rozumiem, či tam asi sa nezdržiavať nejako dlhšie, ale tak samozrejme je to nejaká prestupná stanica. A dávajte si tam pozor teda. Keď ano, už, tak ak už... pôjdete, určite si dávajte pozor a vždy spíte v hoteli a nech vám z hotela zavolajú taxík. Nikdy si neberte taxík sami. Uh -huh. Bola toto vaša posledná návšteva papuje, alebo by ste sa radi vrátili a sú tam teda, ako ste vravili, že nespoznali ste to až tak veľa, lebo tá krajina je obrovská, takže chystáte sa tam znova? Ja by som sa veľmi chcela vrátiť, takže ja dúfam, že budúci rok sa vrátime, lebo my sme reálne na mape toho prešli vlastne strašne málo. Tam tie presuny trvajú dlho a tých kmeňov je tak strašne veľa, že fakt sme toho prešli mávičko, takže áno, chceme sa určite vrátiť a prípadne tam máme vyhliadnuté aj podporovať nejaké deti v štúdiu. Takže áno. No dobre. Tak potom si dáme ďalšie opakovanie. Viem, že chcete ísť k nejakému krokodíliemu kmenu, ktorý sa necháva kerovať nejakým úplne brutálnym spôsobom. S karifikáciou. Spôsob. S karifikáciou. S karifikáciou. Takže to chceme veľmi, ma veľ, to zaujíma, samozrejme. Ako všetky takéto seba poškodzovania. Takže ďakujem. <laughs> <laughs> ďakujem perfekte. <laughs> že ste nám prišli porozprávať o tomto naozaj k, podľa mňa jedinečnom kúte sveta, kde nie úplne každý sa môže dostať. A že ste si ešte čas stráviť s nami piatok večer. My ďakujeme, že ste si na nás našli čas. Ďakujeme, áno. Ďakujeme, majte sa pekne. Čau. Čau.